Ahojte všetci, volám sa Henrieta Kovačová, som výtvarná umelkyňa a vítam vás späť pri ďalšom zaujímavom videu. Dnes kreslím portrét Juraja Jakubiska. V tomto videu by som chcela porozprávať niečo aj o tom, prečo je dôležité kresliť portrét, aj keď ho kreslíme realisticky, zachovať tam kresebnosť, šrafúru, prečo tvorím tak, ako tvorím, povedať si niečo o tom, ako kreslíme vrásky, ako kreslíme jemné biele vlásky a niečo o tom, prečo je dôležité kresliť tak, ako to cítime, nechať tam nejakú expresivitu, nejaký ten ťah ceruskou, aby to bolo také uvoľnené, expresívne, rukopis autora a tak ďalej. Pretože v dnešnej dobe je kopec snahy o hyperrealistický portrét rozmazávaný prstami, airbrush, uhlík, že tá kresba vyzerá ako fotka, ale stráca sa tam tá autenticita, autorstvo, takže počas kreslenia, ako budem kresliť, budem do toho vstupovať a sem tam vám niečo poviem, alebo si nájdete dole v popise nejaké myšlienky, ktoré mi k kresbe napadnú. Ešte by som povedala, že je už marec 2023. Nie je to môj prvý portrét nejakej známej slovenskej alebo zahraničnej osobnosti. Rozhodla som sa týmto známym osobnostiam povenovať trošku viac. Nakresliť ich trošku z iného uhla. Nie ako tradičný portrét, kde vidíme celú tvár, ale ako nejaké zamyslenie, keď ten človek, ktorý už nie je medzi nami, je zahlbený do toho svojho sveta a celý ten portrét má vyjadrovať nejakú myšlienku, možno ten charakter človeka, jeho dušu, tak ako som mala práve už ukončenú výstavu v Rožňave Putujúce duše. Na začiatku videa ste mohli vidieť aj tento letáčik, ktorý ste si na výstave v Rožňave mohli zobrať. Je tu napísané, duša človeka je vesmír, nekonečná, nedefinovateľná, rozpína sa na svojej ceste na tejto zemi. Možno to tej duši prípada zvláštne, všetko okolo seba vníma ako fantastický príbeh, ktorý sa aj páči, chce sa napiť z farieb života, ale ktorému nakoniec nerozumie. No, takže nejaké tie zamyslenia v portrétoch, začína sa nejaká, poviem tak, že nová éra, pretože tieto figurálne námety už často nezhotovujem, už veľmi zriedka maľujem takéto obrazy, skôr sa venujem portrétnej kresbe a preto som sa rozhodla, že ak sa podarí nejaká ďalšia výstava, mala by reprezentovať moju portrétnu tvorbu a tie portréty by mali byť smerované presne tak do tej hĺbky duše, do tých putujúcich duší, ktoré tu v nás zanechali nejakú stopu, niečo po sebe. A takisto aj ten autor by tú kresbu daného človeka mal vystihnúť čo najviac. A nie len cez oči, ktoré sú oknami do duše, ale aby celá tá kresba bola taká zo srdca, aby vyjadrovala čo najviac toho človeka. Aby to nebolo len, že pekná, krásne spracovaná tvárička, ale aby v tom bolo niečo viac a to je naozaj taký kumšt. Tak poďme sa pozrieť na to, ako budem kresliť tento portrét. Sama som zvedavá. Takže trošku vidíte kresbu z perspektívy, ako to mám natočený tento stojantek, to by to bolo ideálne pre vás pre kameru, ale potrebujem si ho otočiť viac, takže môže byť trošku perspektívne naklonený. Hneď ako prvá vec, čo mi napadá pri kreslení, ako kreslím, ako postupujem, to ste už mohli vidieť aj v iných videách. Teraz by som chcela povedať hlavne to, že je dôležité, ak ste aj začínajúci portrétisti, alebo pokročili, alebo budúci študenti nejakých vysokých škôl umeleckých, je dôležité kresliť portrét ako celok. Teda kresliť ho naraz, aj keď možno postupujete z hora dole, alebo po nejakých segmentoch. Nekreslíme, ale tak, ako to kreslia niektorí, že si kresbu roštvorčekujú presne centimetr, centimetr a potom tú vzdialenosť prenášajú a kreslia centimetr po centimetri. Že vy
krásne realisticky, až dokonca spracujú túto plôžku, potom ďalšiu. Celý portrét treba kresliť ako celok, tak ako keby ste kreslili daného človeka na živo. Čiže ho máte pred sebou a tam už nebudete používať žiadne pravítko. Takže najlepšia škola je niekoho si posadiť pred seba a kresliť tak, ako vidíme. Aj keď netreba nejako riešiť, že či tam je nejaká podoba, či je to úplne ono, tak samozrejme fotka je fotka. Myslíte na to, že vaša práca je vaša práca. Má to byť určitý, má tam byť určitá podobizeň, ale nemusí to byť jednak jednej. Nikto, kto sa na vaše dielo bude pozerať, nebude porovnávať, že tu má fotku, tak ako teraz, tu je kresba a teraz bude porovnávať, či koľko odchýliek je tam, či je nožtek trošku ináč, či táto linka by mala byť viac krivá, alebo niečo, hej. Takže má to byť proste jasné, že toto je ten človek, aj keď tam nemusí byť, že úplne nejaká 100% podoba s predlohou. Ale najlepšia škola je samozrejme kresliť naživo. A postupovať teda ako celok. Vidíte, ja som začala tvrdými ceruskami. Kreslím ceruskou F. Pomáham si papierovým roztieradlom. A keď dokončím toto tieňovanie, budem postupovať mäkšími a stále mäkšími ceruskami. A čo by som ešte povedala teraz k tejto fáze? Už si jemne naznačujem vrásky. A stále kresba by mala byť jemná. Ak kreslíme ženský portrét, tak tie vrásky samozrejme nie sú vždy žiaduce, ale pre niekoho sú tak charakteristické, že by ste sa mali snažiť ich zachytiť tak, ako sú, čo najviac. Samozrejme nie úplne opisne, ale zase ich tam nevynechávať. Ženy sú na to trošku citlivejšie, na tie vrásky. Iné je mať vrásky od úsmevu, iné od hnevu, od starosti a tak ďalej. Ale v tomto prípade je to portrét staršieho človeka, čiže tie vrásky tam určite zachytiť treba, pretože sú pre neho charakteristické. Čiže kreslíme jemné línie a vnímame to, že vráska je vlastne nejaká vlnka na koži. Ak nám dopadá svetlo, v tomto prípade je to z tohto uhla, tak tu bude svetlo a tu bude tieň tejto vlnky. Tu je zase svetlo línia a tu bude tmavá. Čiže tie čiary, to sú vlastne tie rýhy. Netreba ich nejako extra zvýrazňovať nejakým tvrdým pohybom, nejakým drsným ťahom. Radšej nech sú jemne nakreslené ako veľmi výrazne. Lebo potom to ako pri kresbe zubov, že by vám to celé nakoniec vyzeralo komicky a neprirodzene. Takže menej je viac. Treba sa s tým trošku viacej pohrať. Kresbu na stojane, hlavne ak kreslíte takéto väčšie kresby, aby ste mali od kresby odstup, aby tá ruka bola viac uvoľnená, pretože hlavne pri malých kresbách si potrebujeme tú ruku oprieť o stôl, ale pri väčších sa potrebujeme takto voľne pohybovať a mať od kresby určitý odstup. Ja mám skúsenosť, celkovo vidím, že tie kresby vyzerajú úplne inak, keď sú kreslené na stojane, sú tak viac expresívnejšie, majú také niečo iné do seba. Tak, ďalej k šrafovaniu. Vidíte, že šrafujem rôznymi smermi. Väčšinou si teraz zatieňujem určitú plochu, takže klasicky tento ťah, keď ste praváci. No ale občas použijem aj iný náklon. Využívam aj určité prekrývanie tých ťahov. V tomto prípade sa tých čiar vôbec nebojím. Nemusí to byť, že teraz sú tam čiary priznané, že full pruser. Môže to byť prudne takto, lebo
sympatizuje to aj s tou pokožkou, ktorá nie je úplne hladká. Je to iné, ako keď sme kreslili nejaké bábätko, tam tie čiary vadili. Tam to treba tú kresbu viacej zjemniť, ale v tomto prípade je tá expresivita, tá šrafúra úplne vítaná. Krásne nám modeluje tú kresbu. A to je presne ten rozdiel medzi kresbami, ktoré sa zhotovujú uhlíkom a štetcom a ako som hovorila o tej snahe o ten hyperrealizmus, aby to bolo ako fotka úplne uhladené, tak netreba sa báť toho, aby to bolo také hladučké, také úplne fotografické, pretože ani tu tá pokožka nie je tak vypadajú ceruzky. No, ani tu tá pokožka nie je, že úplne hladučká, sú tu rôzne vrásky, fúzy, vlasy, takže si myslím, že to bude vyzerať úplne super. Ceruskou HB, postupujem na mekšiu ceruzku. Mala som tu teraz aj taký živý vstup na Instagrame, tak jedna z otázok bola, že kedy viem, akú ceruzku, akú meku použiť, kedy tvrdú, kedy meku. Tak samozrejme postupujem od tvrdej po mekšiu ceruzku a vidím, že už ten tieň mi nezodpovedá tej sítosti, ktorú potrebujem, tak pridávam mekšiu aj postupne v tých detailoch. Takže môžete kresliť aj všetkými naraz, ale ja si myslím, že lepšie postupovať po plochách. Ruku mám len tak základne skicovanú ceruzkou F a budem na kresbe pokračovať zajtra, lebo naozaj je toho veľa, už je veľa hodín v podstate. No. Takže teraz 2Bčka a prechádzam viac k detailom a k takým tým tmavým tieňom, ktoré sem zvýrazniť treba používať. Aj meké ceruzky, nebáť sa toho, pretože ináč je tá kresba taká plochá, nemá objem, ako keby nie je taká 3D. Taký pracujem už s detailami. Takže, valerovať, valerovanie, už sme mali v jednom videu ako tému. Že gradovať tieň od svetlého po tmavšie až po najtmavšie. V tomto videu to možno ešte zatiaľ nevidím, že je už v konečnom výsledku. Môžete si pomôcť aj papierovým rozsieradlom, aby to bolo také viac. Tiene pekne prelínali. Oko je dosť tmavé, ale môžeme tušiť, že tu niekde bude aj zrenička, ak ju tam zvýrazníme, bude to len dobre. Tu dávame pozor zase na tieň. To je to spodné viečko, bielko je celé v tieni, ale je tam. Aby toto nebolo príliš svetlé, to budem korigovať ešte potom zajtra. Bo s odstupom, lebo netreba kresbu robiť hneď na jedno posedenie, pokiaľ to nie je niečo maličké. Lepšie je si o to oddychnúť, dať si aj odstup, vzdialenosť, aj časový.
odstup. Záleží aj od toho, ako tlačíte tú ceruzku na papier. Čím viac pritlačíte, tým dostanete z tej ceruzky maximum. Čiže kreslím jemne, bude to vyzerať takto, ak trošku pritlačím takto, a keď viac pritlačím takto. Ale možno toto je maximálne na čierna. Ak chcem ešte tmavšiu, na túto celú plochu budem potrebovať nie 2B, ale nejakú až 8B alebo mekšiu možno. No a pokračujeme ďalej. Na záver dnešného videa by som povedala to, že si treba dávať pozor na nejaké tie výrazné obrysové linky, ako som to hovorila už v jednom samostatnom videu o obrysových linkách. V kresbe to pôsobí veľmi zle, pretože to vyzerá ako taká, ako je to v podstate amatérska chyba, ak tá kresba vyzerá ako maľovanka. Vidíte, že tu nie sú nejaké výrazné línie, tak ako na predlohe, žiadny obtiahnutý nos, žiadne výrazne nakreslená čiara. Tu takisto nevidíte, že by som nejako definovala nejakú hrubú čiaru. To isté bude aj pri prstoch, to si povieme v ďalšom videu. Zvýrazňujem iba naozaj dôležité tiene, ktoré tam budú, ale kresba by mala spočívať v tom, že budete pracovať s kontrastmi ploch a s tieňom. Čiže ak je to svetlé miesto, nebudem obkresľovať nejakú spodnú peru, ale pekne sa to prelína. Zvýrazná línia je tuto okolo ucha, pretože tu máme tieň, ale neobkresľujem celé ucho, pracujem s tým tieňom. Svetlé miesto, tmavé miesto, kontrast svetla a tieňa. Na tom si zakladajte a na tom treba pracovať. Spoločník tu pekne spínka, štvornohý. Tak, toto je záver. V prvej časti myslela som, že to dám všetko do jedného videa, ale vidíte, bolo by to strašne dlhé. A kreslím to vo večerných hodinách, aby som mala na prácu kľud. Kresbu dokončím zajtra, čiže v ďalšom videu si povieme niečo o tom, ako kresliť prsty, ruky, tmavé miesta, a tak, čo mi pri práci napadne o tých dôležitých myšlienkach, ktoré sme si možno v ostatných videách nepovedali. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte mi odber, like, nejaký koment. Napíšte mi, akú známu osobnosť by ste chceli, aby som nakreslila na budúce. Prípadne nejaké otázky, ktoré by vás k kresleniu zaujímali. Budem sa na vás tešiť. Už čoskoro. Čaute.